ste práve v období, kedy riešite svoje vysnívané bývanie v rodinnom dome a stále ste nenašli ten správny pozemok, tak ja vám dnes jeden výnimočný ponúkam v obci Ľubotice pri Prešove. Ide o lukratívny pozemok v intraviláne obce o väčšej veľkorysej výmere 2000 m štvorcových. Ak sa vám zdá pozemok priveľký, viete ho rozparcelovať na menšie pozemky, čo je zasa určite zaujímavé pre investorov, ktorí by chceli riešiť výstavbu rodinných domov. Pozemok je mierne svahovitý, v dosahu sú všetky inžinierské siete a prístupová cesta je asfaltová spevnená. Benefitom je atraktívna poloha s krásnym výhľadom, dostupnosť do centra mesta do 5 minút a vynikajúca vybavenosť obce Ľubotice. Športové ihrisko, materská a základná škola, kostol, obchodné siete a MHD zastávka. Verím, že som vás dnes svojou ponukou zaujala a pre bližšie informácie ohľadom pozemku ma určite neváhajte kontaktovať. Pekný deň!